Milé dámy, milí páni, naladili ste si ďalší nový diel podcastu, za čo vám ďakujem. V tomto dieli som si oproti seba posadil človeka s menom Peter Švrček. Je to v podstate zakladateľ Slovenských brancov, dobre hovorím? Áno, áno. Takže Peťo, vitaj. Pozdravujem poslucháčov. Takže, je krásna slnečná nedeľa, prišiel si nám porozprávať o tom všetkom, ako veci išli a ako sa veci vyvíjali dodnes a v akom stave sú teraz. Prípadne možno niečo, ako to vidíš do budúcnosti, samozrejme. Ale každopádne, povedz mi na začiatok, veľmi ma zaujíma, že kto ti o nás povedal? Treba povedať, že naozaj mňa samého veľmi prekvapilo, koľko ľudí táto téma stále zaujíma. A stále ich zaujíma, ako to vlastne s tými brancami bolo, kde tá pravda sa nejakým spôsobom schovávala, lebo napísané bolo strašne veľa. Ľudí s nejakou osobnou skúsenosťou bolo zase strašne veľa. Tá osobná skúsenosť bola zase úplne iná. Potom tu máme nejaké názory bezpečnostných analytikov, ktoré boli zase úplne na inej strune. Aha, jasné. A potom tu boli zase, teraz vyšla napríklad knižka o domobrane od Pavla Mičianika, od historika renomovaného, ktorý tiež hodnotil aj činnosť brancov a zase trošku s odstupom času inak. A začalo mi písať viacero ľudí, že by boli radi, keby sa nejakým spôsobom tie veci dali na pravú mieru a či som ochotný o tom rozprávať s odstupom času. Samozrejme som, lebo to ovplyvňuje naozaj aj naše životy. My nežijeme ani kolegovia, s ktorými sme to robili niekde v zahraničí odstravení od reality, ale sme proste normálne ľudia tu na Slovensku a teda je pochopiteľné, že naše životy to veľmi ovplyvňuje to naše manželky, naše zakladajúce rodiny a tak ďalej. A treba povedať, že dlhú dobu sme nemali už na to energiu o tom rozprávať, ale asi sme sa trošku nadýchli. Áno, jasné. A sme schopní ďalej o tom rozprávať, lebo tie tlaky boli miestami enormné, to treba povedať. A dostávame sa k odpovedi na tú otázku, že odkiaľ som sa dopočul o tomto projekte, o tejto možnosti, tak tým, že mnohí ľudia mi dávali otázky a pýtali sa na tieto témy, tak mi odporúčili, že či nechcem nejakým spôsobom do tohto podcastu prísť. Odporúčili mi ho a tak teda došlo nejakej vzájomnej komunikácii a teraz tu sedím a rozhodol som sa na niektoré otázky skúsiť odpovedať. Uvidíme, či sa mi to podarí. Super, takže ďakujem veľmi pekne, ďakujem aj ľuďom, od ktorých si sa vlastne o tomto niečom dozvedel. Dobre, Peťo, porozprávaj mi pre poslucháčov, ktorí jednak nemajú šajnu, o čom vlastne hovoríme, čo to vlastne tí slovenskí branci boli? Alebo teda sú? No, slovenskí branci. Ideme si dať Google oficiálnu verziu, alebo... Ak je verzií viac, tak začni. Normálne. 1, 2, 3 daj. Skúsim tú pravú verziu. Nech sa páči. O čo nám išlo. Tak slovenskí branci bol mládežnícky projekt, ktorý sme zakladali, keď sme mali 15 rokov. A bol to projekt, ktorého cieľom bolo zvyšovať obrany a reakcie schopnosť civilného obyvateľstva, čiže nás, ako predstaviteľov mládeže a civilného obyvateľstva. Jasné. A keďže sme to robili v roku 2012, začali sme to robiť v roku 2012, v tej dobe neexistovala žiadna rozumná alternatíva, do ktorej by sme sa mohli nejakým spôsobom zapojiť. No a videli sme taktiež už v tej dobe, že teda poprvé mládeži chýba nejaké vedenie smerom k takýmto aktivitám. Videli sme už v tej dobe, že tá bezpečnostná situácia v Európe není úplne ružová a by bolo dobré, keby sa civilné obyvateľstvo pripravovalo. A už v tej dobe sme si uvedomovali, že základom mieru a stability a bezpečia nejakej spoločnosti je, aby tá spoločnosť bola pripravená v prípade potreby adekvátne reagovať. Jasne. No a tak sme sa rozhodli konať. Áno. Či sme vždy konali správne, no to už je otázne. Tiež nie sme ľudia bez nejakej sebakritiky a uvedomujeme si, že ako mladiství sme spravili veľakrát veľa prešlapov, ale napriek tomu aj spätne, keď sa na to pozriem, tak tá činnosť bola správna, nechcem ju zahadzovať, nechcem na ňu pozerať len kriticky, i keď musíme aj kriticky. A asi takto, a s odstupom času to vidím, že by bolo naozaj, je obrovská škoda, že tento projekt nebol podchytený ani vládou, ani bezpečnostnými analytikmi v tej dobe, ani nikým. Namiesto toho, aby došlo k nejakej podpore
alebo uchopeniu tejto myšlienky množstva mladých študentov a ľudí, ktorí to v tej chvíli organizovali, tak sme sa dočkali akorát toho, že všetci čakali, kedy urobíme chybu. Aha, čiže ako keby sa postavili chrbtom. Keby sa postavili chrbtom a nechali nás pracovať, bola by to možno, že ešte tá lepšia vec. Aha. Nám sa postavili nie že chrbtom, veľmi pozorne sa k nám správali, ale nie v zmysle, že by nám chceli pomôcť, podať pomocnú ruku a poradiť, ale uškodiť, keď tak si niečo dokresliť, vymyslieť a celé to zhodiť, zlikvidovať. Aspoň takýto máme z toho dojem. Hej. Samozrejme, ja tu teraz nechcem hovoriť, že to všetko tí zlí oni spravili a my sme boli iba tí dobrí. My sme spravili množstva chýb, ktoré si uvedomujeme, boli sme mladiství, horké hlavy, tínedžeri, pubertiaci. Bolo tam množstvo chýb a naozaj sme im veľakrát nahrali, aby nám ten gól do našej bránky dali. Jasné. Každopádne, akože pokiaľ chceme súdiť tínedžerov, že robia chyby, tak môžeme, ale asi je to, tak je. Ktorý tínedžer nespravil chybu, za ktorú potom lutoval. Ale takto, ja si pamätám osobne, bráncov ako takých registrujem tiež zhruba okolo toho roku, jak si povedal, 2012-2013. Myslím, že potom začali vznikať aj nejaké oddiely a také veci. To samozrejme kľudne popíš, Áno. Ale potom som to nejak vypustil, neviem, ale vám sa teda naďalej venovali, hej? Čiže aj médiá, aj tieto veci. Tak bránci existovali od roku 2012. Za ten čas prešlo našimi výcvikmi, môžem s kľudným svedomím povedať, vyše 1000 ľudí. Po Slovensku boli to, nehovorím, že sme mali naraz 1000 členov, no, ale jasne, akože bola tam určite nejaká fluktuácia tých ľudí, ale to boli, ak stály počet členov bolo okolo 200 a máme tam nejakú fluktuáciu a tá organizácia funguje 12 rokov, tak si vieme predstaviť, o akých počtoch sa bavíme ľudí, ktorí si tým výcvikom prešli. Jasné. A teda povedať, že áno, tá činnosť bola naozaj rozvinutá po celom území Slovenska. Podarilo sa nám rozbehnúť oddiely v Košiciach, Prešove, mali sme oddiel Rusinčan v Snine, mali sme v Poprade, v Banskej Bystrici sme boli, v Lučenci, v Rimavskej Sobote, v Trenčíne, na Záhorí. Skrátka, mali sme pokryté celé územie Slovenska a veľmi dobre pokryté. Teda tie stovky aktívnych členov pravidelne trénovali a cvičili zhruba raz, 2 razy do mesiaca. Väčšinou to boli každý druhý víkend, skrátka v mesiaci bol v každom tom oddeli nejaký výcvik. Rôznej kvality. Nehovorím, že všetko to bolo úplne super profesionálne, to asi nie. Ale tá snaha tam bola. Ak niekto nemal vedomosti, tak sa zdokonalovali chlapci v nejakej a dievčatá v nejakej fyzickej kondícii alebo v nejakých základoch. Boli aj niektorí inštruktori u nás, ktorí boli trošku skúsenejší, že pochádzali z prostredia armády a učili aj nás, lebo tak tiež ja som bol študent strednej školy, tak nemal som odkiaľ mať vedomosti. Áno. No a teda sme tie vedomosti nejako lepili, odkiaľ sa dalo. Čiže tie výcviky boli rôznej kvality, ale tá základná myšlienka, tá sná tam skrátka bola sa nejako zocelovať, zlepšovať v nejakých veciach, nejaké strelecké kurzy, boli tam nejaké fyzické aktivity, protichemická obrana, zdravotnícke výcviky. Áno, to treba povedať, že tie zdravotnícke už potom postupne to naberalo na oveľa väčšej kvalite. Hej, jak sme sa aj my tú organizáciu vyvíjali, nejakým spôsobom sme s ňou rástli a vyrastali, tak aj tí inštruktori prichádzali lepší a lepší, tie možnosti prichádzali lepšie a lepšie. Ano. Pochopiteľne na konci už naozaj tie výcviky naberali tej kvality, o ktorej som doteraz presvedčený, že boli dostačujúce pre takúto činnosť. Áno. A pre širokú verejnosť. Pre širokú verejnosť, jasné. A teda povedať, že naozaj išlo od prežitia, sebeobrana, vojenská taktika, streľba, skoky s padákom, proste vyloďovanie. Dobre, záber bol široký. Aha. Záber bol veľmi široký. Taktiež aj potom využitie. Áno, tým branci sú často prezentovaní ako nejakí ľudia, čo sa hrali v lesoch. Tak akože áno, hrali sme sa. Čo inšie je výcvik bez reálnej streľby, je to hra na nejakú situáciu, nejaká simulácia. Áno. Keď to chce niekto nazvať hrou, tak sme sa hrali.
v poriadku. Tak veľa ľudí takýmto štýlom pozerá aj na Airsoft, že je to vlastne hra na vojakov. Áno. Až teraz to vlastne chalani uchopili do tých rúk a idú z toho spraviť vlastne oficiálny šport. No, to je všetko v poriadku, šport je pekná vec, aj hra je pekná vec. Toto boli normálne organizované výcviky a cvičenia a treba povedať, že tá činnosť potom bola naozaj, že aj tí branci pomáhali, či boli povodne, či boli snežné kalamity, čokoľvek bolo, tak skrátka aj rôzni starostovia nás volali na výpomoc, keď nestačili nejakým spôsobom si sami, alebo tá pomoc zo štátu niekde nejakým spôsobom viazla, alebo nemala dostatočné personálne kapacity. Aha, jasné. Čo sa sem tam stávalo skrátka. A tedy sme tam boli sme tam niekoľko dní. Tá celá činnosť bola robená zadarmo, bola robená z presvedčenia, bola robená z nejakej lásky k vlasti, ktorú sme pociťovali a teda ja stále sa prezentujem ako vlastenec, stále ju pociťujem. A nikdy sme z toho nič nemali, robili sme to na úkor svojho voľného času, svojho zdravia, svojich vlastných financií. A možností. A aj vzhľadom k tomuto potom aj nejako vyzeralo. Keďže to organizovali študenti, tak aj tie finančné možnosti boli obmedzené logicky a jasné, boli tam nejaké mínusy, časom sa odstraňovali, ale to je myslím, že je proces každej jednej organizácie. Teraz zakladáš niečo ty a tiež vidíš, že máš nejaké možnosti, nemáš a chceš mať do budúcna lepšie, tak takisto to fungovalo u nás. Pýtam sa vzhľadom na to, čo si vymenoval, že dokonca teda prišla aj nejaká tá pomoc v tých kvázi krízových situáciách, nejaké tie výcviky ste mali za sebou. Vrátim sa k tým výcvikom, že kto vlastne teda z tých inštruktorov, kto to bol, kto vás viedol k tomu, kto vás učil, lebo tiež keď som začínal s Airsoftom, tak sme mali niečo napozerané z videí a neviem čo, či to bolo nejaké CQB alebo proste tá taktika v lese a podľa toho sme nejak išli, samozrejme časom sa to zdokonalovalo, až potom prišli reálne kurzy, ale hovoríš, že aj z prostredia armády boli ľudia? Áno. Jasné, čiže... Ono to svojho času riešilo aj ministerstvo obrany, potom dochádzalo k vyhadzovom týchto ľudí a k nejakým perzekúciám zo strany štátu, čo tiež vnímam ako veľmi zlý krok. Skrátka, pokiaľ sa vám obyvateľstvo chce dobrovoľne pripravovať na obranu vašej vlasti a to obyvateľstvo je ochotné to robiť zadarmo a to obyvateľstvo je ochotné sa podrobiť akékoľvek kontrole a chce od štátu pomoc a chce kontroly a chce proste len nejakým spôsobom trénovať a vy to obyvateľstvo označíte za nepriateľov štátu, tak tam sa niekde stala chyba. No jasne, rozumiem. A prečo myslíš, že k tomuto takto nejak došlo z tej strany štátu? Že čo im tak vadilo? Alebo prečo? Takto. S kritikou ja napríklad osobne nemám absolútne žiadny problém a je súčasťou každej jednej práce. Áno. Môže pomôcť, môže posúvať dopredu. Avšak, keď ide o úmyselný útok na povesť s nádychom nespravodlivosti, tak tu není spôsob, ako ďalej mlčať. A takéto niečo, takáto nespravodlivá kritika došla z niektorých zdrojov aj na naše hlavy. A začneme tými možno, že našimi chybami, že si to uvedomujeme, že teda áno, ja konkrétne, nebudem sa vyviňovať. A ako horká hlava tie som veľakrát nespravil najmudrejšie rozhodnutia. Je pravda, že v tých 15-16 sa človek ešte trošku hľadá aj názorovo, aj hodnotovo. Áno. Je skrátka pravda, že v 15 rokoch som sa raz vyskytol na akcii Slovenského hnutia obrody, kde sme nejakým spôsobom kladli vence Tisovi. Je pravda, že čo nám to ešte stále vyčítajú, a to je asi tak aj všetko, čo je vlastne pravda. Áno. A ďalšie už sú nejaké... Tento skutok sme 1000-krát oľutovali, človek dospel, človek trošku zmúdrel a pochopil, robil si nejaký prehľad o veciach a dianiach. Táto akcia sa stala raz, keď som mal 15 rokov a nejakým spôsobom, i keď sme ho veľa razy oľutovali a nie, že oľutovali, skrátka my nemáme absolútne zapotreby tu stavať na piedestal nejakých takýchto ľudí, tá celá činnosť sa potom uberala úplne opačným smerom. Hej. Yes. My sme mali spoluprácu oficiálnu s bojovníkmi proti fašizmu, čo je vlastne organizácia, ktorá združovala bývalých partizánov, zväz bojovníkov proti fašizmu. Áno. Tam u nás vyššie pozitívne články v ich periodiku.
My sme mali, opravovali sa pamätníky Slovenského národného povstania. Hej. Jasné. Dokonca prísaha nových rekrutov sa uskutočňovala napríklad v Trnave pri pomníku SNP. Čiže to smerovanie bolo potom, skrátka bolo iné. No jasné. Čo nám zase mnohí vyčítali potom zase z druhej strany, že glorifikujeme SMP a partizánov a tak. Ale áno, robili sme to, glorifikovali sme miestami SMP, partizánov a tak ďalej. Zase druhá strana vyčíta, že zase tam bol ten Tiso. Čiže my sme boli už takí, že sme aj nevedeli, za čo nás akože bijú. A to síce nájsť tú palicu si ju skrátka našiel. Toto skrátka boli nejakým spôsobom naše chyby. Áno. Jasne. A moje chyby osobné. Každopádne stále som presvedčený, že tá činnosť sa dala uchopiť a tá snaha tých množstv mladých ľudí sa dala nejakým spôsobom nasmerovať, k čomu neprišlo. No a potom tu máme, že ako to, ty sa pýtal, že ako to celé vlastne vzniklo a prečo nás tak akože, ak si to správne pamätám, prečo nás tak ako odsúvali alebo tak likvidovali. Ja som si myslel, že tu bude aj kamera, ja som to nevedel, som nedostatočne bol pripravený, ale teda akože mám tu teba, akože tak využijem takého nezávislého pozorovateľa. Ja som si, alebo tak my sa teda nepoznáme osobne, teda sme sa prvýkrát stretli naživo. Áno. A teda ja som si chcel pripraviť, že donesem si sem nejaké, čo napísal všetko denník o nás a čo napísal všelijaké tieto plus 7 dní a neviem aké médiá, ktoré to postupne vyťahovali von. Jasne. A ako o tom celom projekte informovali. Ja som si myslel, že si na tento deň pripravím viacero takýchto vecí. Otvoril som prvý časopis. Máš tu pomôcky, áno? Mám to tu, otvoril som prvý časopis, je to plus 7 dní z toho obdobia. A hneď v druhej vete som našiel, ďalej som nepokračoval, lebo to vystihuje celé. Prosím ťa, prečítaj tú vetu, ja som si ju zvýraznil na schvál tým, že čo tam je napísané, akože, ako sa snažia, alebo ešte takto, ešte predtým, než začneš, tak by som to ešte dovedel, že ako sa na Slovensku vytvárajú extrémisti a ako sa na Slovensku mediálne masíruje spoločnosť tým smerom, ktorým momentálne ten redaktor to chce, tak prosím ťa. Takže idem čítať. Peter Švrček je sympatický mladý muž. Mierny, usmievavý, neškodný, svetlé vlasy, modré oči. Áno, to bola prvá veta. A ja sa ťa pýtam, či mám svetlé oči, alebo modré vlasy. Áno, osobne... Pardon, naopak, modré oči a svetlé vlasy. Dobre, no, osobne môžem teda vyvrátiť, že ako ťa teda vidím tu sediac, vlasy tmavé, oči tmavé, takže... Horšie je, že oni tam dokonca použili aj moju fotku na druhej strane. Aha. To človek môže pozrieť. Ja. Fajn, takže tam môžeme vyvrátiť vetu o svetlých vlasoch a takýchto úmyslov a takto, toto sa nemohlo stať omylom. Toto je úmyselne písané, je to jasné, ten človek mal k dispozícii fotku, to tam použila, z tej fotky je evidentné, že nemám modré oči a svetlé vlasy. Ten človek tam píše o neonacistoch a o iných označeniach, ktoré na nás používal. A takýchto článkov vyšlo veľa. A tie články mali výpovednú hodnotu asi ako tá informácia, že mám svetlé oči a teda akože svetlé vlasy, modré oči. Ja prečítam iba takých posledných pár vetičiek, ktoré sa o nás stále hovorili a opakovali. A údajne mám postavený dom, ktorý je obohnaný 2-metrovým plotom, od ktorým sa dištancujem od sveta a budujem si ako keby súkromnú pevnosť. Toto je konkrétne výrok Jana Geberta, ktorý od nás natáčal dokument zhruba 2 roky. A každý doma poznám a kopec ľudí vie, že moja bránka má zhruba meter. Ešte sa mi všetci smejú, že prečo má taký malý plot. Nemôže mať psa, lebo by ten pes preskočil ten plot. Takže toľko k týmto vyjadreniam. Potom tam boli veci ako nenávisť k menšinám a migrantom. Kdokoľvek nájde jediné takéto vyjadrenie a nevymazali sme stránky, nevymazali sme nič, teraz je síce hacknutá nejakým spôsobom, lebo bola dlho neaktívna, nemám nad tým už žiadnu kontrolu. Webová stránka, či čo? Aj web, aj Facebook a takto, ale sú tam, chcem sa to stále dohľadať. Kdokoľvek nájde nejaké takéto vyjadrenie, tak mi ho pošlite a ja to celé teda zoberiem späť a poviem, že som blbec. Jasné, chápem. Potom sú tu informácie o údajnom financovaní z Ruska. Že vraj sme boli financovaní z Ruska, takže to opäť vyzývam, koľko kto to počúva, nájde jediný dôkaz, jediný rubel. Nemusí to byť z Ruska, môže to byť z Ameriky, z Poľska, z Maďarska, z akéhokoľvek zahraničného zdroja, ktorý nám kedykoľvek prišiel, tak nech mi to ukáže.
ja sa s tým človekom stretnem a verejne mu dám za pravdu a poviem mu áno, máš pravdu, branci boli financovaní zahraničným tretím sektorom alebo kýmkoľvek. Neboli. Není to pravda. Sú to veci, ktoré sme 1000-krát vyvracali, samozrejme médiá nám nedávali priestor. To sú úplne vymyslené veci, na ktoré nikto nemá ani jeden dôkaz. Ani jeden jediný, ani nemôže mať, lebo sa to nedialo. Hej. Potom sú to veci, ako že spolupracujeme s Ruskom, tam neprebiehala žiadna komunikácia týmto smerom. Či opäť vymyslený mýtus, ako proste treba to onálepkovať, treba to zlikvidovať, treba tomu dať takýto narratív, tak to tam dajme. Žiadny dôkaz na to neexistuje. Potom v článkoch sa často písalo, že sme varení pečení, citujem, na ruskej ambasáde. Na ruskej ambasáde som nebol nikdy v živote. Raz som bol pred ňou na proteste. Myslím, že pred ruskou ambasádou na proteste bolo viacero ľudí. Takže, a to som bol raz v živote. Takže v ruskej ambasáde ani s ruským veľvyslancom, ani s nikým, so žiadnym predstaviteľom Ruska som nikdy nebol. Ani v jednej miestnosti, predpokladám. Hej. Pokiaľ bol niekedy v Inchebe a ja som tam zrovna bol na nejakej opačnej strane haly, tak možno. Ale inak nie. Hej. Takže to je opäť vymyslený mýtus, klam, ktorý sa tu šíril. Potom tu máme ďalší narratív, ktorý sa šíril, ako je spolupráca s Kotlebom, ktorá bola verejne nejakým spôsobom mediálne šírená. V televízii, novinách, denníku pravidelne. Ja som sa nikdy s týmto človekom nestretol. Nikto z nášho vedenia sa s týmto človekom nikdy nestretol. Nikdy neprešiel ani žiadny mail medzi nami, ani žiadna internetová komunikácia. Ja som nikdy nebol ani jeho volič. A teda, ak to môžem povedať, osobne mi ani nikdy neboli sympatické jeho aktivity. Čiže je to absolútne vymyslený mýtus. My sme neboli na žiadnej ich akcii. My sme neboli dokonca ani na žiadnej akcii, ktorú oni organizovali, že by sme stali vedľa. My sme nemali s nimi absolútne žiadne prepojenie. Nikdy žiadne. Čítam to ale často, že dokonca sme s nimi mali vrúcnú spoluprácu podpísanú. No a potom akože už pokračujem s absolútnymi hlúpostiami, ako neustále hovorenie o nejakom extrémizme, ktorý nikdy nebol dokázaný. Neustále hovorenie, dokonca vyšiel článok o tom, že o 5 ráno sme išli byť Rómov. A to citujem zase novinový článok. Toto bolo, tuším, na Refreshery písané. Že o 5 ráno sme išli s palicami a sekerami byť Rómov. Akýkoľvek, prosím vás, dôkaz, fotka, neviem, policajný záznam, alebo akýkoľvek človek, ktorý bol takto napadnutý, nech to ohlasí na polícii, prosím vás, hej. Ja si neviem predstaviť, že na Slovensku v 21. storočí ide tlupa 100 ľudí so sekerami byť Rómov a neexistuje o tom žiadny záznam ani priestupok. Ja si to neviem predstaviť, dokonca ani, že žiadny z tých Rómov napadnutých by sa nesťažoval niekde. Ja si to neviem predstaviť. Viete, niekto vôbec akože kto má nejakým aspoň 2 mozgové bunky, ktoré sa sem tam stretnú, vie si to niekto predstaviť, že sa toto deje? A toto sú články, ktoré sú o nás popísané. S týmito redaktormi sme komunikovali o snahu o opravu týchto článkov, že sú tam absolútne blúdy. Buď nikdy neprišla odpoveď, alebo prišla zamietavá odpoveď. Aha, jasné. A vy ste sa nedožadovali nejakých zdrojov, že odkiaľ to oni majú? Áno, tento konkrétny, o tom, že o 5 ráno bijeme Rómov, teda ten zdroj je bývalý člen, ktorý toto nejakým spôsobom povedal, že sme toto robili. Hej? Popravde si toho chlapca nepamätám, že k nám chodil. Ak k nám chodil, tak akože asi. Akože to nepopieram. Hej? Chodilo k nám veľa ľudí, nepamätám si všetky. Je možné, že k nám niekedy chodil, ale to informácia na spôsob jedna baba povedala. Nejaký chlapec chcel byť na chvíľku slávny, v nejakom zrovna vrcholila kampaň do parlamentných volieb a bola to jedna z aktuálnych tém a proste chlapec chcel byť na Refreshery, tak si vymyslel takúto vec. Ak mu to za toto stálo, tak je to na jeho svedomí a vedomí, ale aj jeho teda konkrétne akože vyzývam, tak keď o tom má dôkaz, tak si to treba ísť fakt na políciu. To je ohrozenie na živote a to je útok niekoľko desiatok ľudí so sekerami, ako asi treba ohlásiť na políciu. Tak prosím vás, konajte, lebo toto sú mýty a fámy, ktoré sa šíria a ono takto to znie strašne smiešne, hej. Až tragikomicky miestami to pôsobí, ale má to obrovský dopad na tých ľudí, ktorí boli v tých brancoch. Potom to má obrovský dopad na ich rodiny a má to obrovský dopad samozrejme aj na nás. Hej. Akože
keď si človek otvorí internet, tak tam bolo množstvo vecí popísaných o mojej osobe. Veľmi ťažko sa to na Slovensku vysvetľuje. Áno. Ak máte článok, že ste napadli Rómov o 5 ráno, tak sa to veľmi ťažko vysvetľuje. Napriek tomu, že nikdy ste neboli nejakým spôsobom odsudení, nikdy ste neboli ani prešetrovaní v tejto veci, lebo nikto nedal ani podnet na prešetrenie, lebo nič sa nestalo. Hej. Čiže to sú informácie, jedna baba povedala a očividne to niektorým ľuďom stačí. Hej. Viete, potom sú to zase nejaké názory nejakých bezpečnostných analytikov. Dokonca jeden nemenovaný bezpečnostný analytik nás údajne posudzoval v roku 2011. On dokonca napísal o tom správu. 2011? Áno, lenže my vtedy neexistovali. Hej. Akože nevadilo mu to, že sme neexistovali, ale správa bola napísaná. To sú takéto veci, ktoré oni znejú strašne smiešne. To sú tie veci, ako mám blondiavé vlasy a modré oči. Sú to strašné hlúposti, ale to človeka tak ovplyvňuje, že ešte treba taktiež povedať, že branci boli preverovaní generálnou prokuratúrou svojho času. Hej. A tie z rôznych podnetov, ktoré vychádzali na základe toho, čo sa mediálne šírilo. A treba povedať, že generálna prokuratúra nedospela absolútne žiadnym výsledkom, že by takéto niečo sa dokázalo potvrdiť. Ak už nedôverujeme ani generálnej prokuratúre, ktorá by to mohla očistiť, tak už potom komu. Hej. Treba taktiež povedať, že brancami prešli, ako sme si povedali, tisícky ľudí. Hej. A není evidovaný žiadny trestný čin, ktorý by bol spáchaný ani jedným z týchto ľudí. Hej. Čiže to sú také narratívy, že za nás hovorí ten čas, nikdy sa tých výcvikov nestalo nič, že by sa niekomu ublížilo. Nikdy sa proste ten človek nikdy tu na Slovensku nespáchal žiadnu proste trestnú činnosť. Áno, viem o pár jedincoch, že po činnosti, neviem koľko dlho nebol už u nás v organizácii, potom išiel niekam do zahraničia niečo vykonávať, ale to už s organizáciou nemá nič čo spoločné, keď logicky. Čiže za nás hovorí aj táto skutočnosť, akože, že tam nikdy ničomu takému to ani nedošlo, nič také ani evidované, že by dochádzalo k nejakému nárastu, že by nejakú trestnú činnosť konali alebo nejaké násilie alebo tak. Toto proste nikdy nebolo, to sú iba tie narratívy, ktoré sa snažili, ktoré boli masírované tej spoločnosti. Chápem. Viete, ja som napríklad osobne celý život chcel pracovať v oblasti archeológie. Je to moja vášeň. A mne bolo jedného pekného dňa na fakulte, som bol zavaný na koberček, vysvetlené, že v tomto obore s týmito názormi, ktoré teda si páni prečítali v médiách, nejakým spôsobom není v tejto oblasti pre mňa miesto. Akože to bol prvý zásah do takého toho môjho naivného premýšľania, že však keď nič neurobím nelegálne a pokiaľ naozaj som nikdy nič také neurobil, tak predsa tá pravda musí výjsť na povrch. No nemusí. Hej. Ono na Slovensku niekedy stačí, že sa to povie a je to pravda. I keď neexistuje žiadny dôkaz. Samozrejme to veľmi ovplyvňuje to, ako som si ja nejakým spôsobom potom hľadal uplatnenie v civilnom živote alebo takomto bežnom živote. Veľmi to ovplyvňuje moju manželku, ktorej doteraz chodia správy, doteraz oslovujú ľudia s nejakými informáciami na mňa, doteraz sa aj vyhrážajú. Ja to teda ako nejakým spôsobom znášam, hej. Ale na moju manželku to veľmi silno vplýva a ovplyvňuje to životy viacerých ľudí. Sú to proste hoaxy, ktoré nejakým spôsobom tu boli šírené a úmyselne šírené, lebo tí ľudia mali tie vedomosti a napriek tomu pán Jan Gebert povedal, že mám 2-metrový plody, keď je odfotený so mnou, pri tom plote sme sa fotili na pamiatku, kde sa o ňo opiera takto, že je opretý v páse o ten plod, hej. Čiže ono je živý dôkaz, že není. To sú takéto veci. No a potom je tá nejaká, toto sú nejaké tie moje osobné pohnutky, prečo som sa rozdol s tými nejakým spôsobom a pokúšať sa vysvetľovať opätovne. A potom sú tu veci, ktoré ma mrzia tiež, a to je, že táto téma nejakej proobradnej činnosti na Slovensku bola týmto nesmierne sprofanovaná, čo je obrovská škoda pre nás, lebo žijeme v dobe, v akej žijeme, všetci vieme, čo sa skrátka deje u našich východných susedov, vidíme, čo sa deje naprieč svetom a my sme si sprofanovali tému prípravy civilného obyvateľstva na obranu vlastnej krajiny. Označili sme to ako nálepkou, že to je niečo zlé. A doteraz sa tak tvárime. Čo je obrovský problém. A
Ja teda cestujem aj po zahraničí, nie som stále doma uväznený a keďže sme aj sa snažili spolupracovať s rôznymi zahraničnými partnermi, tak poviem príklad, spolupracovali, alebo branci mali spoluprácu podpísanú aj s poľskou organizáciou Strzelec Jozefa Pilsudského. Je to organizácia, ktorá má v Poľsku veľké renomé. Má priamo podpísanú spoluprácu s ministerstvom obrany, majú pobočky po celej krajine. Ministerstvo obrany im dodáva inštruktorov, vojakov, financuje ich. Čiže tam tá domobrana funguje. Veľmi, veľmi funguje. Nenazýval by som to domobranou, lebo domobrana je veľmi sprofanované slovo aj vďaka tým udalostiam, ktoré sa stali na konci druhej svetovej vojny na Slovensku. Vieme, že domobrana bola inštitúcia, ktorá na konci druhej svetovej vojny, ktorú vytvoril slovenský vojnový štát a pomáhala potlačiť slovenské národné povstanie. Áno, čiže z tohto dôvodu by som sa tomu slovu rád vyhol, ak toto nejakým spôsobom historici rozsúdia, že ako to teda bolo, nebolo, tak potom sa k nemu môžeme vrátiť, ale momentálne je to také slovo, ktoré môže niekomu rezonovať a sprofanovať celú tú myšlienku. Schválne tomu vyberáme názov alebo ja teda používam názov Proobranná organizácia, aby sme toto vysvetlili, prečo to tak hovorím. A v Poľsku teda je to naopak veľmi podchytené. Táto iniciatíva, ktorá vznikla v 90. rokoch v Poľsku, bola veľmi podchytená. Štát si týchto ľudí podchytil, dáva im priestor na to, aby sa tam rozvíjali, pomáha im finančne, materiálne, logisticky. Pomáha im s výcvikmi, pomáha im nadväzovať spolupráce. Teraz mali spoluprácu s vojskami NATO. Áno, rozbehnutú. Cvičia s podobnými proobrannými organizáciami, ktoré vznikli v Litve, v Lotyšsku, Estonsku, Fínsku, v Čechách, v Maďarsku, naprieč celou Európou vznikajú probranné organizácie podobného charakteru. Sú to rôzne civilné projekty, ako sme my, len teda ich štát nejakým spôsobom podporil, úplne ich podchytil, alebo ich teda má s nimi nejakú spoluprácu. Na Slovensku sme sa o toto snažili a neprišlo to. Samozrejme vidíme tam aj naše chyby, že áno, mohli sme robiť 1000 vecí inak. A áno, pokiaľ niekto čakal, že tínedžeri to povedú špičkovo, profesionálne a nejakým spôsobom tí 15, 16, 17, 18 roční chlapci neurobia nejakú chybu, tak sa ten človek mýlil. My sme spravili tú chybu a teda z toho to aj vzniklo. Ale hodnotím to tak, že je obrovská škoda, že kvôli takémuto niečomu a kvôli týmto nepravdivým informáciám, ktoré sa šírili, kvôli tomu naratívu, ktorý sa tu potreboval, alebo ktorý tu niekto potreboval vytvoriť a ktorý je očividne a dokázateľne úplne chybný a stojí na úplných triviálnych klamstvách a výmysloch, takže na základe tohto sme sprofanovali celú túto myšlienku. Presunieme sa teda teraz do tej doby aktuálnej, lebo neviem, či si postrehol. Tak ja som teraz čítal článok, že dokonca to celé znova nejakým štýlom rozbieha armáda ako taká a že už uskutočnili nejaké prvé branné cvičenie alebo čo to bolo na nejakej škole. Viete, pokiaľ tu osobne si myslím, akékoľvek kroky štátu týmto smerom sú vítané. Aj super, že ich štát robí. Jasne. To musím povedať. Jasne. Či sú dostatočné, nedostatočné, nevidím do toho. Neviem teraz povedať, aké má štát plány, aké má plány minister obrany. Je tam rok a niečo. Hej. Akékoľvek aktivity štátu v tomto smere sú skrátka super a sú vítané. Ja sa z toho osobne veľmi teším, že ak sme niečo urobili, tak sme aspoň otvorili túto tému. No jasné. Áno. Jasné. To, že sa nám nepodarilo otvoriť zrovna najlepšie, to je fakt. Ale otvorili sme ju. Teda všetky tie aktivity sú super. Fajn, že tu sú. Osobne som toho ale presvedčenia, že pokiaľ tu má vzniknúť na Slovensku nejaká zmysluplná proobranná aktivita, ktorá by dokázala pokryť celú spoločnosť, tak tá aktivita musí podchytiť nadšencov, armádnych nadšencov, ako som trochu aj ja. A musí im dať nejakým spôsobom priestor, aby sa v tom vedeli angažovať. A to sú výzvy, ktoré sa dajú splniť, ale treba si nad tým sadnúť s viacerými ľuďmi a porozmýšľať nad tým, ako to uchopiť. Držím palce každému, kto takéto niečo rozvíja a chce rozvíjať. Som mu nápomocný v tomto smere. Predsa máme 13-14 ročné skúsenosti v práce pre civilný sektor v tomto obore, nejakých proobranných a branných aktivitách na Slovensku.
Vieme, čo to obnáša, je to veľmi ťažká práca, ale dá sa to robiť. Je tu obrovský záujem o to v spoločnosti. A teda, ako hovorím, smelo do toho. Je to všade vo svete. Všetky vyspelé západné spoločnosti majú takúto formu nejakej organizácie. Ano. Či už je to priamo štátna organizácia, alebo to je iniciatíva občanov, ktorá bola štátom podchytená. Ja osobne som fanúšikom tej druhej verzie, lebo tam je potom priestor na nejakú zdravú konkurenciu, aj na nejaké väčšie využitie toho civilného sektora. Áno, a že nemusí teda úplne všetko v tej nejakej príprave na obranu vlasti všetko vyslovene vykrývať štát, ale môže dať priestor vlastným občanom, ktorí sú ochotní takéto niečo robiť z nejakých vlastných pohnutok. Áno. A teda osobne vítam nejaké občianske iniciatívy, ktoré tu aj na Slovensku sú. A aj teraz fungujú. O mnohých viem, s mnohými komunikujem, s mnohými spolupracujem. Poznáš nejaké? Akurát sa idem spýtať, že či ich môžeš aj nejak vymenovať? Ja teda osobne sa angažujem v takej takom probrannom projekte, ktorý sa volá Zbor dobrovoľník. Veľmi mu pomáham. Mnoho vecí tam iniciujem a tejto aktivity sa snažím, ale nechcem robiť teraz reklamu konkrétnej organizácie, ale je tu množstvo ďalších super projektov, ktoré tu na Slovensku sú a ktoré by si zaslúžili podporu a štátnu pomoc. Dobre, tu si ťa ale dovolím zastaviť a povedal si ten zbor dobrovoľník. Ja už som o tomto zbore počul, teda respektíve našiel som aj nejaké články, aj nejaké veci na internete a videl som aj nejaké zdieľané video zo Strelnice a dovolím si to tu vlastne vyťahnuť a povedať, že videl som ho aj ja a videl som aj kopu ľudí, chalanov, strelcov, ktorí sa k tomu danému videu vyjadrovali. Neviem, či vieš, o čom hovorím, ale konkrétne sa jednalo o streľbu na strelnici zápohybu a bolo vidieť, že tam prechádza k nejakému vlastne tomu prekríženiu tých strelcov a podobne, čo veľa ľudí hodnotilo ako veľmi nebezpečné a nemalo by sa to robiť a tak. Takže či sa k tomu môžeš vyjadriť, vieš? Akurát viem, že skrátka v rámci tejto organizácie došlo tiež sebareflexii a momentálne ľudia chodia na profesionálne kurzy, ktoré sa nejakým spôsobom platia od iných organizácií. To nemôžeš spomenúť. To nie je platená reklama. A teda zdokonaluje sa aj v tejto oblasti. Treba zase povedať, že Zbor dobrovoľník je občianská iniciatíva. Hej, tam nikto netvrdí, že je najlepšia, nikto netvrdí, že sú tam najlepší profesionáli. Je to občianska iniciatíva pre bežných občanov. Teraz sme boli na stranici s kvetinárkou. Baba, ktorá sa proste chce naučiť pracovať so zbraňou, lebo pociťuje, že by bolo fajn, keby bola pripravená v čase potreby, že teda vidí, čo sa deje. Takže asi tak. Dobre, takže len aby som to zhrnul, už si dávate pozor na tieto veci. Viem, že naozaj veľa ľudí sa k tomu vyjadrilo, aké nebezpečné to je z hľadiska bezpečnosti. Ja to poviem takto. Pozrel by som sa zase do toho zahraničia, kde je množstvo takýchto projektov a môžeme pristupovať dvoma rôznymi spôsobmi. Vidím to trošku v tom Poľsku, vidím to trošku v tej Litve a vidím, ako tam funguje tá občianská spoločnosť. Vzniklo tam viacero takýchto projektov. Áno. A teraz odborná verejnosť prišla za týmito projektami, že mi ide pomôcť. Robia chyby a dojdú za nimi ľudia a povedia im, ako tie chyby nerobiť. Je kritika, ktorá posúva. Áno. A usmerňuje ľudí, ktorí chcú niečo tvoriť. A potom je kritika, ktorá sa vysmieva a ktorá zhadzuje prácu druhých, aby som sa ja vedel vyšplhať. Jasne. Sú dva typy kritiky. Netvrdím, že není na mieste kritika. Poďme do toho. Poďme sa baviť, čo všetko sa dá robiť lepšie. A poďme to spraviť najlepšie, ako vieme. Poďme si sadnúť, poďte nám písať, poďte komunikovať s tými ľuďmi, napíšte tej organizácii alebo akékoľvek inej. Komunikujte a pomáhajte im. Nezhadzujte ich prácu. Máme všetci spoločný cieľ. Ja si myslím, že všetkým trošku viacej osvieteným občanom je jasné, že tá proobranná činnosť je tu nesmierne potrebná a je tu strašne málo takýchto aktivít. Napriek tomu, že aká je tá situácia akutná.
a nemyslím si, že teraz doba by sme sa naozaj zhadzovali, aby sme si pomáhali. Áno, mal som tu viacero ľudí, však není to vlastne prvý diel toto a musím povedať, že viacero ľudí, ktorí tu sedeli, povedali, že jednoducho žiaľ na Slovensku to skôr funguje viac hejtovo, ako by si mali ľudia pomáhať, lebo takisto tá strelecká komunita ako taká na tom Slovensku nie je veľká, lebo však aj Slovensko nie je veľké, ale ani Litva není veľká. Ani Litva není veľká, áno. Ani Estonsko a funguje to tam. Áno, no. Hej, proste, že my sa stále máme nejaký komplex Slováci, že my sme tí maličkí a u nás to bude vždy nejaké maličké a nebude to fungovať, alebo neviem prečo. Ale toto je argument, ktorý neprejde. Neprejde už iba tým, že keď sa človek pozrie iba trošičku okolo seba, tak sú oveľa menšie národy a štáty, spoločnosti, ktoré si dokázali takúto probrannú aktivitu zabezpečiť na profesionálnej úrovni a dokázali sa zomknúť. Ja si myslím, že, ako som spomínal, pokiaľ niekto vidí chyby, tak ich treba komunikovať. Super, že ich niekto vidí, super, že ich niekto povie a ak nám chce pomôcť, tak super. Hej. Čiže je tá možnosť, jasné. Pozrite, ja som není kontraktor, není som bývalý príslušník nejakých špeciálnych útvarov, nehrám sa tu na vojaka, není som, aj bol som ani vojak, není som ani policajt, čiže nehrám sa tu teraz na niekoho, kto nie som. Ja som študoval archeológiu, následne som študoval psychológiu kriminality a momentálne pracujem v stavebnom sektore. Hej. Napriek tomu cítim nesmiernu potrebu, že takéto probranné aktivity by bolo dobre tu rozvíjať. Ja sa tu teraz nehrám na niekoho, kto to vie najlepšie. Ja to sakra neviem najlepšie. Hej. Ja sa tu nehrám na niekoho, kto teraz vie, neviem, v kotúle vpred, neviem čo proste spraviť, ja nemám aj najlepšiu fyzičku. Ja neviem aj najlepšie strieľať, ale to, čo mám, je chuť to rozvíjať na Slovensku, robiť takúto aktivitu. To, čo mám, sú 15-ročné skúsenosti z práce v civilnom sektore, s organizovaním takýchto aktivít, s budovaním takejto organizácie, s komunikáciou s ľuďmi. Toto mám, to druhé nemám. A ak niekto má to druhé a chce nám s tým pomôcť, tak super. Hej, akože bomba. Ja to vidím napríklad v tom Poľsku. Viete, keď si pozriete fotky z toho Ščelca. Ja to budem stále tu opakovať, lebo je to naozaj veľmi blízky náš sused, spojenec. Ano. Je to z krajina vo V4, máme s nimi bohaté vzťahy, skúsenosti a myslím si, že aj sme si kultúrne blízko. Hej, dokonca sme mali podobnú štartovaciu čiaru po rozpade východného bloku. Takže krásne sa tam dá ukazovať, že čo tam, vieme sa tam skrátka pekne pozrieť, zanalyzovať to a povedať si, že keď to funguje tam, vie to fungovať aj u nás. Mentalita ľudí je veľmi podobná. A teraz, v tom Poľsku, keď si pozrite fotky organizácie Ščelec, to miestami naozaj nie sú najprofesionálnejšie výcviky. To sú naozaj miestami výcviky pre 15 až 18 ročných chalanov na strednej škole alebo dievčatá, ktoré sa chcú aspoň niečo naučiť. Hej? A miestami sú to veľmi profesionálne výcviky. Aha, zase záleží od toho, kto tam proste ten daný oddiel, zbor, alebo ako to oni majú, tú jednotku strzelecku, kto konkrétne vedie v tom konkrétnom meste, v tej konkrétnej obci, v tom konkrétnom kraji. A máte tam rôznu kvalitu výcvikov. Ale to, čo treba, je, aby sa takéto aktivity podporovali. Áno. Jasne. A ak vidím, že niekto niečo robí zastaranou technikou, alebo to robí nejakou zastaranejšou metódou, áno. Teraz sme boli na streleckom kurze v Čechách. Na to sa ťa ešte spýtam. Áno, boli sme tam a ako pozeral som aj ja, že takto sa to naozaj má robiť. Že to lebo ja som napríklad, aj toto mne veľmi často vyčítané, ja som napríklad bol na jedinom takom, ešte na začiatku, na takom nejakom väčšom výcviku, to bolo v roku 2012. A učili tam niečo. A to bola jediná moja skúsenosť, ktoré som ja vychádzal. Logicky. Hej. Samozrejme potom tie skúsenosti sa tu nabalovali ďalšie na tom Slovensku. Spolupracoval som s viacerými ľuďmi a niektoré veci sme sa učili. Áno, ale ako hovorím, ja tu o sebe nehovorím, že som nejaký najlepší inštruktor, kontraktor alebo neviem čo, že mám nejaké bojové skúsenosti. Nemám žiadne bojové skúsenosti. Neprešiel som si žiadnym reálnym nasadením. Neprešiel som si službu v žiadnej profesionálnej zložke. Toto nemám takúto skúsenosť. Ja mám skúsenosť inú. A opíš teda ten kurz, ktorý si absolvoval s chalanmi v Čechách, lebo postrel som fotku, dneska ráno som si pozeral, zhľadal som aj tvoj Instagram a videl som tam, že si bol vlastne z Wildway Survival. Áno, s Mírom. No, s Mírom Traumerom a ešte s niekým.
odfotený. A čo to bolo za kurz, prosím ťa? No tak Miro je zo skupení, alebo majú taký projekt, ktorý vlastne ponúka takéto odborné kurzy, dali dokopy chlapov so skúsenosťami z bojového nasadenia. Sú taká trojka, ktorá to tam organizuje v Čechách. A myslím si, že to má pomerne dobrú kvalitu, úroveň, jedno s druhým, nie pomerne, vynikajúcu kvalitu a úroveň. Veľmi sa mi ten kurz páčil a plánujeme, že teda sa zúčastníme na viacerých takýchto kurzoch a nie iba Umíra konkrétne, ale máme teraz v hľadačiku viaceré organizácie, ktoré ponúkajú takéto kurzy verejnosti za nejaké korunky, hej, logicky. Teda určite treba sa zdokonalovať a je tu kopec priestoru, kde sa dá zdokonalovať, tak ho využívame. To je celé. Takže môžeš odporučiť a hovoríš, že ešte pôjdeš, ešte navštíviš. Jasné, bola to špica, ako chalánov do Čech pozdravujem, robíte to výborne, nesmierne nás to bavilo a hlavne obohatilo. Bolo to náročné, ale bolo to vynikajúce. Jasné. Ako musím odporučiť. A teraz som mu spravil reklamu, ale ja si myslím, že objektívne. Máš vlastné skúsenosti, tak vieš, čo hovoríš, vieš, čo odporúčaš. Ale spýtam sa ťa, čo ti prišlo také najťažšie na tom výcviku? No, najhoršie bolo, že sme boli naučení nejaké postupy. Áno, tie postupy CQB, boj v budovách, chlapci, na tomto konkrétnom kurze sme boli, hej, teraz, sa trošku pomenili. Tie postupy, ktoré sme sa učili, boli klasické postupy z OSSR, ktoré sa vyučujú v rámci základného vojenského výcviku. A vzhľadom k tomu, že chlapi, ktorí nás to učili, tak majú aj bojové skúsenosti a prešli si všeličím, tak musím povedať, že chcel som povedať, že ich trošku doladili. Oni ich nedoladili, oni ich majú iné. A dávajú trošku väčšiu logiku aj nám, aj to, ako to vysvetľovali. A teda ten najťažšie bolo, že to, čo sa človek učí 10 rokov, alebo neviem koľko, zrazu je to inak. A musíš to proste zmeniť. Áno. Takže toto bolo také najnáročnejšie, akože že zrazu tie mozgové bunky sa museli znovu prepájať do úplne niečo iného. Áno. Ale bolo to super. Dobre, tak ďakujem aj za info z tohto zamerania, z tohto kurzu. Takisto pozdravím chalanov. Dobre, prebrali sme veci a začali sme vlastne tými začiatkami, začali sme tým, kde to bolo, kde to je teraz, ale kam to smeruje, podľa teba? Branci? Neviem, či branci, či teraz hovoríš nejaký zbor dobrovoľník, teraz... Takto, ja som hlavne prišiel hovoriť o bývalej činnosti brancov a naozaj môjim cieľom teda bolo primárne dať veci na pravú mieru. A branci nemajú smerovanie žiadne. Hej, branci skončili definitívne. No a aké ďalšie smerovanie? Osobne si myslím, že priestor je v tom, aby sa táto téma otvárala. Čím ďalej, tým viacej. Aby sme o nej diskutovali a aby sme dokázali dať preč tú nálepku, že chlapci alebo dievčatá v maskáčoch s nejakou zbraňou na strelnici je niečo zlé. Ten narratív z tej spoločnosti musíme odstrániť. Nie je to nič zlé, je to niečo potrebné naopak pre tú spoločnosť a je potrebné, aby sa naši ľudia, naši občania pripravovali na riešenie krízových situácií. Je to vítaná činnosť a človek, ktorý vo svojom voľnom čase na úkor všetkého, osobného komfortu, financií a neviem čo, sa ide na úkor rodiny častokrát, sa ide pripravovať na to, že idem na nejaký kurz, na nejaký výcvik, aby som v prípade potreby vedel správne reagovať, tak takýto človek nemôže byť spoločnosťou odsudzovaný a zhadzovaný, ale ten narratív musí byť práve naopak. Takýto človek má byť nejakým spôsobom vyzdvihovaný, že to je príklad toho, ako sa zodpovedný občan má vo svojom štáte správať. Čiže toto je to hlavné, čo ma osobne na tomto ešte veľmi škrelo a aj z tohoto dôvodu som sem prišiel, že poďme tých brancov, ktorí slúžia na to, aby sme tu stále stigmatizovali túto tému, tak poďme ukázať, že toto naozaj nebola pravda. To, čo ľuďom najviac vadilo na brancoch, sú v podstate veci, sú to kidy, sú to proste veci, ktoré jedna babka povedala a sa tu nejakým spôsobom neustále opakovali až do takej miery, že sa vžili. A poďme ich teda vysvetliť a poďme tú celú tému očistiť od týchto hlúpostí a pozrieť sa odborne ako spoločnosť a povedať si, že ju treba. Že ju treba rozširovať a že sa absolútne netreba báť.
Za nás z osobnej skúsenosti viem množstvo mladých ľudí. Čo mladých? Ja to stále hovorím mladých, lebo ja som mladý, mám 30 rokov a stále sa cítim mladý, mládež, áno. Množstvo ľudí na Slovensku má chuť takúto probrannú aktivitu vykonávať. Chodia za mnou s tým, že či im viem niečo poradiť, či sa niečo neorganizuje, nejaké výcviky, kurzy, ale chodia ešte s jednou vecou a tá vec je, že sa boja. Hej, tu sú ľudia, ktorí na Slovensku chcú sa pripravovať na, keď príde, nedaj Bože, vojna, že by bránili našu krajinu, nechcú vstúpiť do armády, lebo to sa im úplne nepáči, tie podmienky, no s druhým chcú sa sami seba zdokonávať vo svojom voľnom čase a sa boja. Kde sme došli, že človek, ktorý chce robiť to, čo by malo byť, že super, tak ten sa bojí. A čo sa bojí? Lebo on chce zachraňovať život v prípade potreby, že sa niečo stane. Chce vedieť poskytnúť adekvátnu prvú pomoc, chce vedieť pracovať so škrtidlom, chce vedieť pracovať s puškou, chce vedieť pracovať proste s nejakými základnými vecami. Absolútne triviálne základy ten človek chce mať v hlave a on sa toho bojí to prezentovať, on sa bojí tu na Slovensku s tým ísť von a bojí sa ísť na taký kurz, že ako by to spoločnosť vnímala. Takže to je... Áno, to je ale samozrejme veľká škoda, to je pravda. Na druhú stranu všetko, čo si vymenoval, prakticky viem, že tu na tomto Slovensku sú kurzy, sú ľudia, ktorí vlastne dokážu v tomto smere edukovať, či to je zdravotná príprava, či to je strelecká príprava. A škoda, áno, hej, možno sa boja takej tej nálepky, že potom, že absolvoval som kurz, tak teraz Ježišmaria sa ma budú čo báť, hej, okolí, alebo čo. To je, áno, to je škoda, to je smutné. Ja si myslím, že ľudia by sa báť nemali, mali by ísť do toho, mali by využiť veškeré tie možnosti, ktoré im sú ponúkané. Stačí si prezrieť internet, vravím, tých kurzov zdravotníckych a takýchto streleckých je tu mŕte. Treba si len podľa mňa správne vybrať. Prebrali sme rôzne témy. Ďakujem veľmi pekne, hlavne teda za tvoj čas. Ak by mal niekto potrebu sa k tomu nejakým štýlom vyjadriť, tak samozrejme môže tak učiniť pod videom na YouTube, kde toto video taktiež, alebo teda tento diel taktiež vyjde. Štandard takisto vlastne budete si to môcť vypočuť aj na Spotify, kde to možno práve robíte. Ďakujem teda ešte raz veľmi pekne a tým pádom sme u konca, takže pozdravujem všetkých, čaute. Pozdravujem, ďakujem za to, že si to niekto našiel čas si to vypočuť a pokiaľ sú nejaké otázky, pokojne aj napíšte, kontaktujte a rád odpoviem. Prajem pekný deň. Čaute.